Vítajte, ja som Lucia Wagnerová z feedrecepty.sk a dnes tu mám pre vás skvelý recept v spolupráci so Simprove, a to zdravšiu verziu tradičného vianočného obedu alebo večere, ktorý je ľahší a výživný a zároveň stále slávnostný a veľmi chutný. Pripravíme si pečeného lososa s chrumkavou bazálkovou krustou a k nemu tradičný zemiakový šalát, no v modernej, odľahčenej verzii a navyše bez laktózy a s osviežujúcim jablčkom. Je to skvelý recept pre všetkých, ktorí chcú počas sviatkov jesť o čosi ľahšie, no bez kompromisov na chuti. Jeho príprava je celkom jednoduchá, poďme si ho teda spolu pripraviť. Na 2 porcie budeme potrebovať rúru predhrejeme na 190 stupňov, žemľu rozmixujeme, nastrúhame alebo natrháme na malé kúsky. Pridáme nasekanú bazálku, pretlačený cesnak, olivový olej, horčicu, soľ a čierne korenie. Vznikne nám voňavá, mierne lepivá zmes. Filety z lososa osušíme papierovou utierkou a položíme do sklenenej formy na pečenie. Na vrch lososa poukladáme bazálkovú krustu a jemne ju zatlačíme. Formu prikryjeme alobalom, ktorý prepichneme vidličkou. Lososa pečieme na režime horný a dolný ohrev približne 15 minút podľa jeho hrúbky. Krusta by mala byť zlatistá a chrumkavá. Alobal môžeme ku koncu dať dole. Kým sa nám losos pečie, pripravíme si zemiakový šalát. Zemiaky umieme a v šupke uvaríme v osolenej vode do mäka. Varíme ich približne 20 minút po zovretí vody. Do druhého hrnca dáme variť vajíčka. Natvrdo ich varíme približne 8 až 10 minút. Keď sú zemiaky úplne vychladnuté, ošúpeme ich a pomocou krajača alebo noža ich nakrájame na menšie kocky. Potom ich preložíme do misy. K zemiakom pridáme vajíčka, mrkvu s hráškom, nasekané uhorky, cibuľu a nakrájané čerstvé jablčko, ktoré krásne osvieží šalát. Na záver pridáme bezlaktózový jogurt alebo rastlinný jogurt, trochu horčice, štipku soli, čierne korenie a podľa chuti môžeme pridať aj trochu nálevu z uhoriek. Všetko spolu opatrne premiešame, aby sa chute prepojili. Hotový šalát odporúčam nechať aspoň hodinku v chladničke. Losos s bylinkovou krustou je nielen lahodný, no naviac dodáva šmutelu kvalitné bielkoviny a omega-3 mastné kyseliny a šalát v tejto podobe je výbornou alternatívou pre tých, ktorí sa chcú cítiť aj po sviatočnom jedle ľahko. A ešte jeden tip pre vás. Ak by ste chceli tento recept v bezlepkovej verzii, tak žemľu môžete nahradiť vlašskými orechmi. Tým dodáte tejto kruste ešte o čosi zaujímavejšiu chuť. Ak tento recept vyskúšate, tak nám do komentárov nezabudnite dať vedieť, ako vám chutil, alebo ho pokojne zdieľajte so svojimi blízkymi. Prajem vám príjemné, pokojné, zdravé a chutné Vianoce.